Takže otvárame Božie slovo dnes v 5. knihe Mojžišovej. To bude taká... Touto knihou som sa trošku zaoberal počas toho mojho pobytu tam. Viacej som čítal tú teda 5. knihu Mojžišovu, som trochu študoval. A som si uvedomil, že je to naozaj zvláštna kniha a podľa všetkého národ izraelský túto knihu používal ako... Často sa hovorí, že kniha zákona, a oni z nej čítali. Oni si opakovali. V tej knihe, povzbudzujem vás, aby ste si ju tiež čítali. V tej knihe sú spomínané dejiny, sú spomínané úpadky národa izraelského, sú spomínané zasľúbenia. A celkovo ten zmysel ich existencie ako národa izraelského je tam veľmi zdôrazňovaný. A myslím, že to potrebujeme všetci. A keď brat Ruben čítal túto časť, ktorá hovorila o Mojžišovi, ako Mojžiš, ako Pán Boh ukázal Mojžišovi celú zasľúbenú zem. To nebolo len fyzický pohľad, ako píše sestra Vajtová, on duchovne mal možnosť vidieť celú tú zem, ktorá mala patriť národu izraelskému. A možno taká moja otázka na úvod, rečnícka, nemusíme na to odpovedať. Či sa tešíme aj my na tú zem? Pán Boh aj nám ukázal tú zasľúbenú zem. Vieme, čo to o nej? Vieme veľa vecí o nej. Samozrejme, zďaleka nie je všetko. Ale Pán Boh skrze Božieho proroka, skrze Božie slovo nám ukazuje túto zasľúbenú zem, na ktorú sa môžeme tešiť a na ktorú sa pripravujeme. Mojžišovi bolo povedané, to brat Ruben ani nečítal, lebo som nechcel, aby to čítal, bolo mu povedané, ale ty tam nepojdeš. Ty tam nevojdeš. A hovorím, toto nebudeme čítať, lebo to nepatrí nám. My tam chceme ísť, my tam pôjdeme. Nám to Pán Ježiš slúbil, tak ako to slúbil národu izraelskému, že vďaka ich otcom, Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi, im to slúbil a ten slúb Pán Boh dodržal. A ja viem, že Pán Boh dodrží svoj slúb, ktorý dal, pre nás už nie je tak dôležité, že Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi, ale ten slúb sme dostali skrze zmluvu na Golgote, ktorú Pán Ježiš uzavrel s nami, vlastne s celým svetom a s každým, kto ho chce Ježiša nasledovať. Otvorme si teda 5. knihu Mojžišovu. Budeme čítať teraz z 9. kapitole prvé 3 verše. 5. Mojžišova, 9, 1 až 3. Počuj, Izraelu, ty dneska prejdeš cez Jordán, aby si vojdúc zaujal do dedičstva národy väčšie a mocnejšie ako si ty, mesta veľké a ohradené až do neba, veľký ľud vysokej postavy, synov Enákových, ktorých znáš. A ty si počul hovoriť, kto vraj obstojí pred synmi Enákovými. Ale dnes budeš vedieť, že Hospodin tvoj Boh je ten, ktorý ide pred tebou, zožierajúci oheň. On ich zahladí, on ich poníži pred tebou a vyženieš ich a zahubíš ich rýchle, tak ako ti hovoril Hospodin. Mojžiš z nuknutia Božieho krátko pred svojou smrťou, že to tam je napísané, že ty dnes prejdeš, to slovo dnes neznamená, že dnes fyzicky, iné preklady hovoria, že zakrátko, čo skoro prejdeš. My vieme, že Mojžiš onedlho potom zomrel za niektorý deň a potom 30 dní ešte Mojžišovú smrť oplakával národ izraelský. Takže oni ešte minimálne mesiac boli na tom istom mieste. Ale Mojžiš hovorí, zakrátko prejdeš cez tento Jordán. A za tým Jordánom ťa nečakajú s otvorenou náručou. Tam budú aj nepriatelia. Viete, to je niečo, čo sa týka aj možno našej budúcnosti.
aj my zakrátko prejdeme, ja verím, že to bude zakrátko, prejdeme ten pomyselný Jordán. Dejiny idú tak rýchlo a dejiny sú tak nápadne, sa podobajú tomu, čo všetko nám proroctva hovoria, že čo skoro to nastane. Čo skoro prejdeme cez ten Jordán. A tí synovia Enákovi, to sú tí obry, rôzni iní nepriatelia, ktorí stáli v ceste, ktorí nechceli národ izraelský pustiť. Viete, tí budú stáť aj proti nám. Tie rôzne protivenstva, tie rôzne ťažkosti, tie rôzne problémy, tá nenávisť satana, ktorá sa bude prejavovať skrze ľudí, bude veľmi silná. Ale není to napísané preto, aby sme sa báli. Tu sme čítali, ale Hospodin pôjde, kde pôjde? Pred tebou. Bude s tebou. To je to zasľúbenie, ktoré chceme si všimnúť a ktoré chceme si osvojiť, v ktoré chceme veriť, že Ježiš, Pán Boh, On, náš stvoriteľ, náš vykupiteľ, On ide s nami. Akokoľvek nebezpečne vyzerajú časy, ktoré sú pred nami. Ale On ide pred nami a chce. A On nám sľúbil. Tak ako národ izraelský veril v to, že ten sľub Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi sa splní, sa konečne už splní. Tak aj my veríme, že ten sľub, ktorý nám Pán Boh dal a spečatil na Golgote, že ten sa splní. Hospodin pôjde pred tebou. My môžeme si byť istí, nie kvôli nám, ale kvôli sľubu Pánu Ježišovi, Pána Ježiša, že On nám to víťazstvo vydobije. Národ izraelský mal na čo spomínať. Počas toho putovania 40-ročného sa udiali mnohé veci. Veľa bolo aj takých smutných udalostí. Ale bolo tam množstvo krásnych skúseností, kde Pán Boh naozaj im zabezpečoval víťazstva. Keď ich niekto ohrozoval, keď mali smet, keď mali hlad a tak ďalej. Zázrak za zázrakom. A oni mohli si byť istí, že Pán Boh ich neopustí. A Mojžiš im to pripomína. Krátko pred svojou smrťou, krátko pred tým, než prejdú cez Jordán, on im to hovorí, Pán Boh bude s vami, nebojte sa. Prešli už nejakou tou školou, 40-ročnou školou. Tá škola nebola ľahká. Aj my prechádzame školou života takisto. A Pán Boh chce, aby sme v tej škole dobre obstáli. Aby sme sa naučili, aby sme nepopadali tak, ako mnohí z národa izraelského popadali na púšti. Ale aby sme boli tí, ktorí tam prejdú a ktorí cez ten Jordán prejdú. Toto Pán Boh nám praje, toto od nás očakáva. Viete, pred nimi bol veľký boj a zvlášť taký ukážkový boj bol v podobe mesta Jericho. Poznáme tú históriu mesta Jericha, ako padlo to mesto. Nepriatelia, keď pozerali cez múry alebo z vrchu na ten okolo chodiaci národ, bolo im to do začiatku smiešné, pohrdali nimi, ale na druhej strane si uvedomovali, pretože ten chýr v národe izraelskom išiel 40 rokov, tu zvíťazili, tam im Pán Boh pomohol, tí Jerišania si to uvedomovali a postupne ich ten smiech, povieme, prechádzal a oni začali mať obavy. A obavy boli opodstatnené, pretože to Jericho skutočne zvláštnym spôsobom padlo. A to nebola zásluha, a tomu sa chcem dnes trošku viacej tiež venovať, to nebola zásluha národa izraelského. To, že my raz získame večný život, to nebude naša zásluha. To nebude vďaka tomu, že sme svetili, alebo že sme to a to dodržiavali. Samozrejme, že to je automatické.
to, čo nám Pán Boh hovorí, že to robíme. Ale vďaka Božej milosti, vďaka Božiemu sľubu, to je to a nás táto krásna budúcnosť čaká. Napriek tomu otvoríme proroka Jeremiáša, 30. kapitolu, 7. verš. Tento prorok pripomína a vlastne nám hovorí, že to nebude také jednoduché, také ľahké. Že to súženie, to slovo súženie nie je nám cudzie. Viete, niektoré denominácie sa vyhýbajú tomu slovu súženie a hovoria, že 7 rokov súženia bude na tejto zemi, ale my budeme vychvátení, cirkev bude vychvátená, cirkev súženie nezachváti. A to je blúd, to je podvod, to je klamstvo. Áno, Božia cirkev zažije súženie. Ale máme sa čoho bať? Čítajme, čo je napísané v proroka Jeremiáša, 30. kapitole v 7. verši. Jeremiáš, 30. kapitola, 7. verš hovorí, oj, lebo je to veľký deň, ktorému nebolo podobného. Je to čas súženia Jakobovho, ale bude zachránený z neho. Nepamätajme si až tak veľmi, bude súženie a také súženie a onaké súženie. Ale pamätajme si to, budeme z toho zachránení. To je posolstvo, to je výzva Pána Ježiša, ktorú nám adresuje. Pretože ideme s ním. On je víťaz, on už zvíťazil. A on to víťazstvo chce pripísať nám. Podobne, a prečítame si to tiež u proroka Daniela v 12. kapitole, je to taký zvláštny, jednoznačný verš, ktorý sa nevyhýba slovičku súženie. Daniel 12. kapitola, 1. verš, a tu je napísané, v tom čase, o akom čase hovorí, všetko sa tu točí okolo posledných dní tejto zeme. V tom čase povstane Michael, veľký knieža, ktorý stojí nad synmi tvojho ľudu. A bude čas súženia, akého nebolo, odkedy len je národom až do toho času. Ale v tom čase bude vyslobodený tvoj ľud, každý, kto bude nájdený, zapísaný v knihe. Zasa posúvame trošku ďalej. Áno, Božie slovo hovorí a je neomylné. Ježiš nám chce vydobiť a vydobil nám víťazstvo na kríži. Ale kto bude zachránený v tom súžení? Kto ako keby to súženie prežije bez úrazu, bez toho večného úrazu, to znamená, že získa ten večný život, nezomrie večnou smrťou. Ten, kto bude zapísaný v knihe, v akej knihe? V knihe života. Moji milí bratia, moje milé sestry, teraz je čas. Teraz je čas, aby sme všetko robili preto. No, to je možno také zvláštne povedať, všetko robiť preto, aby sme boli zapísaní v knihe života. Čo nám je potrebné urobiť preto, aby sme boli zapísaní v knihe života? Máme sa domáhať nejako, Pane Bože, ja tam musím byť, ja tam chcem byť a tak ďalej. Pán Boh vidí do nášho srdca. Pán Boh vidí našu úprimnosť alebo našu neúprimnosť. Vidí našu túžbu byť Pánu Bohu poslušný. Tú poslušnosť Pán Boh ako keby za nás dotiahne. Tú dokonalosť Pán Boh za nás dotiahne. Je to tak sľúbené. Ale Pán Boh to chcenie v nás musí vidieť. To chcenie činiť vôľu Božiu. To chcenie aj Božie prikázania zachovávať. Pán Boh to v nás musí vidieť. A to je ten moment, keď nás zapisuje ten Boží anjel do knihy života. A ja verím, že nikto z nás, ako tu sedíme, nie je taký, ktorý by tam nechcel byť zapísaný, a ktorý už tam je zapísaný. A sme tam zapísaní. Áno, je pravda, že môžeme byť aj vytretí z tejto knihy života. To je tiež fakt. Ale to je
pre nás, ako to povedať, menej dôležité. Uvažovať o tom, že to aj nemusí byť. Áno, my tam chceme byť. Pán Boh je garantom toho, že tam prídeme. Ďalšia časť, a vrátime sa teda k tej 9. kapitole knihy Deuteronomium, čiže 5. Mojžišovej. A budeme čítať ďalšie verše, ktoré sú takým varovaním pred pripisovaním si zásluh. To slovo nie je nám cudzie. V kresťanskom svete to slovo pripisovať si nejaké zásluhy, robiť si zásluhy, nie je nám cudzie. Nie je ľuďom cudzie. Ľudia veľmi spoliehajú na to, že nejaké zásluhy si musím ja vybaviť. Musím to. Ale Pán Boh už skrze Mojžiša, vtedajší národ izraelský, varuje. Mojžiš im to pripomína. Čítame 4. 5. verš. Tam sme čítali, že zahubíš tých nepriateľov, tých synov Enákových. A potom pokračuje 4. verš a hovorí, nepovieš vo svojom srdci, keď ich zaženie Hospodin tvoj Boh spred tvojej tvári, vraj pre moju spravodlivosť ma sem poviedol Hospodine, aby som ju zaujal do dedičstva. A pre bezbožnosť týchto národov vyhnal ich Hospodin od tvojej tvári. Oj, nie pred svoju spravodlivosť, ani pre priamosť tvojho srdca ideš ty zaujať ich zem do dedičstva. Ale pravda, pre bezbožnosť týchto národov vyženie ich Hospodin tvoj Boh od tvojej tvári, aby postavil slovo, ktoré prisahal Hospodinovi, Hospodin tvojim otcom, Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi. Kvôli čomu sa tam dostaneme? Kvôli čomu ten sľub? Pretože Ježiš je garantom. Povedali sme si, Ježiš spečatil svoj sľub na Golgote. Už my nemusíme spomínať Abrahama, Izáka a Jákoba. To platilo pre národ izraelský. Pán Boh chcel dodržať ten sľub a on ho dodržal. Oni tam vošli do tej zasľubenej zeme. Pre nás platí nová zmluva. Nová zmluva, ktorú učinil Pán Boh s celým svetom. S každým človekom, ktorý tú zmluvu chce podpísať tiež. Svojím životom, svojím odhodlaním, svojou láskou k Pánu Bohu. Podpisujeme túto zmluvu, ktorú Ježiš za nás už podpísal dopredu. Áno, je to, často o tom hovoríme v našom prostredí, že naše zásluhy sú nič platné, Božia spravodlivosť a tak ďalej. To sú termíny, ktoré sú často spomínané. Ale už národ izraelský bol varovaný predtým, aby si oni nepripisovali sebe tú výhru, keď aj vyhrajú. Ono to bolo vždy náchylné, vždy ľudia boli náchylní k tomu, že tak my sme to dokázali, ja som to dokázal. A musíme sa chrániť takéhoto pohľadu a Pán Boh toto neočakáva od nás. Víťazstvo nedobijete vlastnou silou, nie pre vašu spravodlivosť, ale pre prísahu tvojim otcom. Božie sľuby sú nadčasové, sú trvalé, sú pevné. Božia zmluva s človekom je potvrdená na Golgote. Takže Pán Boh nám pripomína túto vec. A ja by som chcel prečítať v liste k Židom, kde apoštol Pavol píše o tom zasľúbení. List k Židom, 9. kapitola, 14. 15. verš, Židom 9, 14, 15. O koľko viacej Kristova krv, tam spomína predtým krv kozľov, krv bíkov, jalovic a tak ďalej, o koľko viacej krv Kristova, ktorý skrze večného ducha obetoval sám seba bezvadného Bohu,
očistí vaše svedomie od mŕtvých skutkov, aby ste svetoslúžili živému Bohu. A preto je prostredníkom novej zmluvy, aby, keď sa stala smrť na vykúpenie z prestúpení za prvej zmluvy, dostali zasľúbenie večného dedičstva, ktorí sú povolaní. Trošku taký komplikovaný verš, ale chcem vypichnúť z neho túto myšlienku, ktorý vás očistí od mŕtvych skutkov. Čo sú to mŕtve skutky? Čo to znamená v tom našom adventnom žargóne mŕtve skutky? Mŕtve skutky, to je to, čo s vlastnou silou chceme dokázať a chceme Pánu Bohu ukázať, že Pane Bože, to som urobil, to som dokázal, tam som toto zabezpečil, toto je moja zasluha. To sú mŕtve skutky. A živé skutky sú aké? To už si možno dotiahneme sami. Pretože živé skutky sú samozrejme pred Pánom Bohom milé a potrebné, pretože Pán Boh od nás očakáva, že z lásky k nemu, z lásky k blížnym aj tie živé skutky robíme. Pán Boh to od nás očakáva. Druhé varovanie, ktoré čítame tiež v tomto texte, opäť sa vrátime do 9. kapitoly, 5. Mojžišovej. Varovanie pred niečím zvláštnym. Piatá Mojžišova 9 a čítam 6. verš. A tedy budeš vedieť, že nie pre tvoju spravodlivosť dá ti Hospodin tvoj Boh tú krásnu zem dobrú, aby si ju zaujal do dedičstva, lebo si ty ľud tvrdej. No pekne im povedal, čo Pán Boh? Keby nám tak povedal, vy ste ľud tvrdej šije. Nie, možno by sme to tak... Čo to znamená? To nebolo prvýkrát, čo Pán Boh povedal, čo takto zatituloval svoj ľud. V Písme svätom je to aj v rôznych obmenách. Tvrdé srdce, kamenné srdce, tvrdá šia. Od čoho má človek tvrdú šiu? No. Teraz myslím na to fyzické, keď tvrdá šia. Tvrdá šia, viete, keď niekto tvrdo pracuje a niečo na chrbte nosí alebo na pleciach a tak ďalej, tak aj tá šia mu stvrdne. Viete, my sme všetci podriadení ako keby tomu otrokárovi, satanovi, pre ktorého ako keby pracujeme. Sme otroci jeho. A máme tvrdé šie. Národ izraelský vyšiel z otroctva. On mal tvrdú šiu, on tam ťažko pracoval. To nebolo také jednoduché. To bol veľký problém. A samozrejme, že to len tak na dokreslenie si to, akože rozoberáme to slovo tvrdá šia. Ale viete, ak človek zostáva v hriechu, ak človek zostáva v tom otroctve, kde je ten panovník, otrokár, satan, tak tá šia nám zhrubne, to srdce nám stvrdne. A toto Pán Boh pripomína skrze Mojžiša národu izraelskému. Vy ste ľud tvrdej šie, kvôli tomu nemôžete počítať s touto zasľúbenou zemou. Len kvôli tomu, že je to sľub Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi. Všetci máme náklonnosť k hriechu. Všetci viac či menej máme tú šiu tvrdú, srdce kamenné. Ale to nie je stav, ktorom by sme mali zostať. Preto to nie je tak napísané, že to je stav, ktorý je daný a na tom nič nezmeníme. Bože slovo, a možno už všetko nebudeme čítať, ale prorok Ezechiel zvlášť hovorí, že dám vám nové srdce. Opäť je to Božia činnosť. Sám si to nevybavím, tú transplantáciu.
sám si nedám to mesité srdce, ja vám dám to mesité srdce. Jediné, čo od nás sa očakáva, a to môžeme prečítať v tom proroka Ezechiela v 18. kapitole, niečo sa predsa len od nás očakáva, Ezechiel 18:31. Tu je napísané: Odvrhnite od seba všetky svoje prestúpenia, ktorými ste prestupovali, a zadovážte si nové srdce a nového ducha. Lebo veď na čo máte zomrieť, dome Izraelov? Máme si zadovážiť nové srdce. To je výzva k tomu, že to musíme chcieť. Musíme preto niečo urobiť. Musíme si uvedomiť, že to naše srdce je kamenné, tvrdé. Že tá naša šia je tvrdá. Pane Bože, prosím ťa, zmeň to. Nechcem už slúžiť tomu satanovi. Nechcem už v tomto hriechu zotrvávať. A Pán Boh mi dá nové srdce. Pretože to je podmienka vstupu do zasľúbenej zeme. Mať nové srdce. Mesité srdce. Viete, Pán Ježiš aj svojim učeníkom niekedy vytýkal: máte tvrdé srdce. Stále máte tvrdé srdce. Jeden taký príbeh o tom konkrétne svedčí, kde sa Pán Ježiš vyjadruje na túto tému a hovorí svojim učeníkom, je to u Marka, Evanjeliu Marka, 8. kapitola, 18. verš. Prečítajme, otvorme si to, prosím. Marek 8, 18. A tu je napísané, 18 až 21, môžeme čítať: Či majúc oči nevidíte a majúc uši nečujete? A či sa nepamätáte, keď som tých 5 chlebov lámal medzi tých 5000, koľko plných košov kúskov ste nazbierali? Povedali mu 12. A keď tých 7 medzi tie 4000, koľko plných pletencov kúskov ste nazbierali? Povedali mu 7. A riekol im: či ešte nerozumiete? Ježiš im vytýka, že niečo, na niečo zabúdajú. Viete, to tvrdé srdce je vtedy tvrdé, keď my zabúdame na Božie zázraky v našom živote. Medzi učeníkmi sa dialo veľa zázrakov. Ježiš sa s nimi stretával, Ježiš s nimi žil 3,5 roka a oni zažili veľa zázrakov. Sú spomenuté 2. Z nasýtenia 5000 a 7000, alebo 4000, áno. A tie zázraky, oni ako keby zabudli, ale nezabudli. Pán Ježiš sa ich pýta, koľko tam bolo košov, koľko tam bolo košov. Oni vedeli, oni si spomenuli. Ale zabudli na to, že Pán Boh môže urobiť aj zázrak v ich prípade. Áno, keď zabúdame, moji milí bratia, moje milé sestry, keď zabúdame na minulé skúsenosti s Pánom Bohom, na minulé zázraky, naše srdce sa môže stať tvrdým. Naša šia môže byť stuhnutá, tvrdá. Keď si nepamätáme, keď si nepripomíname, Pán Boh od nás očakáva, chce, aby sme si pripomínali tie zázraky v našom živote. Toto, čo sme prežili s ním, to nás bude niesť, to nás bude držať v časoch skúšenia, v časoch skúšky veľkej. Tie zázraky, ktoré sme prežili, naozaj, že Pán Boh je živý a že naozaj s nami to myslí vážne. Ak na toto nezabudneme, tak je to všetko v poriadku. A Pán Ježiš vyzýva učeníkov: zabudli ste snaď na to? A hovorí: tak áno, nezabudli sme, ale zabudli sme asi. No a tak Pán Boh chce, aby sme si pamätali Božie vedenie. Vstupujeme do obdobia, keď sa vrátim k tej myšlienke, ťažkého. Ľudský povedané ťažkého. Z Božej strany Pán Boh to má pod kontrolou,
má nás rád, pretože za nás obetoval svoj život, urobí všetko preto. Keď my len trošku budeme prejavovať záujem, keď my Pánu Bohu dáme za pravdu, áno, že toto je pravda, toto by som mal robiť alebo nerobiť, Pán Boh na tom môže stavať. Berme vážne Božiu ponuku. Nemáme sa čím chváliť, máme tvrdú šiju, máme tvrdé srdce, ale Božie sľuby sú isté. A tak na záver vyslobodený bude každý, kto je napísaný v knihe. Národ izraelský bol presvedčený o tom a mal živú skúsenosť s tým, ako pri istej príležitosti Mojžiš on za nich orodoval. A Mojžiš povedal, Pane, radšej mňa vytri z tej knihy života, ale ich nevytri, prosím ťa. Čo nám to hovorí? Tak ten orodovník, vtedy bol Mojžiš orodovník. Ježiš Kristus je orodovník. Ježiš Kristus hovorí, prosím ťa, nevytri ich z tej knihy života. Toto si môžeme uvedomovať. Áno, synovia Enákovi, nepriatelia sú pred nami. Možno ťažké časy nás čakajú. Nie našou silou, ale zvládneme to. To je posolstvo, ktoré nám Pán Boh chce dať. Stojíme pred Jordánom. Môžeš povedať, dnes prejdete cez Jordán. Zakrátko prejdete cez Jordán. Ten Jordán bol rozbúrený, rozvodnený. V ľudských očiach to nebolo možné. V ľudských sílach sa to nedalo. Ale národ izraelský bol svedkom toho, že naozaj to Božie slovo platí a funguje. Že aj tá rieka rozvodnená, ten Jordán, sa zastavil a oni prešli bezpečne. Ja verím, že aj Pán Boh v náš prospech zastaví, zabrzdí, pomôže nám prekonať všetky tie ťažkosti, ktoré nás čakajú. On chce, aby sme do zasľúbenej zeme vošli. To je Božie želanie a nech je to aj želanie nás všetkých z milosti Božej. Amen.